Láska je povolanie duchovné. Keby láska bolo povolaním pozemským, tak by to bolo nejaký konzumizmus. Vieme, že človek má zónu intimity. Človek, toto je človek. Sa mi podarilo, nie? A každý človek má svoju zónu intimity. Zónu intimity. To je niečo, čo chráni našu ľudskú dôstojnosť. Tá zóna je dôležitá, pretože bez nej človek stráca seba úctu. Stráca súkromie intimity. To, čo bolo hlbokým tajomstvom, sa stáva verejným. A preto stráca tajomnosť. Človek si musí chrániť srdce. Tá zóna intimity chráni tvoje srdce. Dnes prichádzame k situácii, že zóna intimity sa stráca. Ľudia viac strácajú to, čo je intimné. Keď sa dnes hovorí o strieľaní partnerov a že čím skôr sexuálny život, mladí veľmi skôr začínajú sexuálny život. To znamená, že strácajú zónu intimity. A to spôsobuje neistotu. Tá zóna sa ruší a ľudia majú strach. Strach z minulosti, strach z budúcnosti. Je tam nedôvera, chýba seba úcta, chýba úcta k tomu druhému človeku. Čiže človek stratil zónu intimity. A sa cíti veľmi zraniteľný. A je aj veľmi zraňovaný. Lebo to, čo je intimné, prestalo byť intimným a už nemá nič, čo by ho chránilo. Čiže právo na súkromie, na vlastnú intimitu je narušené. Keď v školách teraz sa snažia prejsť s nejakým zákonom sexuálnej výchovy o deti, čím skôr začali sexuálny život, čím skôr, aby stratili nevinnosť, aby nemali zónu intimity, s ním môže robiť, čo chceš a jeho predať. Keď sa dievča sklame v chlapcovi, tak pôjde robiť stripterku. Nemá problém, pretože nemá zónu intimity. Ona sa predáva. Jedna hovorí, že veď ja robím to, čo robia prostitútky. Takisto žijem, len to robím zadarmo. A nikto nepovedal, že je prostitútkou, lebo to robí zadarmo. Ale to isté. Čo sa vlastne stalo tou zónou intimity? Zónu sme premenovali na inač. A to je zóna komfortu. Komfort. Ja mám právo na svoje súkromie, pretože to moje dobro osobné, do toho mi nelezte. Keď človek si buduje zónu komfortu, tak to, čo bolo predtým zóna intimity, je úcta k sebe a k druhým, komfort spôsobuje pravý opak. Je to konzumný spôsob správania, zabezpečiť si svoj život, mňa iný nezaujímate. Zónu intimity nemám, tak mi to jedno, čo budem robiť intimne s inými ľuďmi. Sa zamenila zóna intimity za zónu komfortu. A to spôsobuje, že je málo lásky. Je málo lásky. Medzi mladými ľuďmi je nedôvera. Niekto túži po láske, ale má z nej strach. Niekto nechce ani o nej počuť, lebo sa bojí, že bude znova sklamaný. Radšej poviem to, nehovorte, už som zažil sklamanie, už nechcem žiaden vzťah. A tak sa zatvára do seba, vytvára zónu komfortu. V tom zóne komfortu máš ľudí bez intimity. Lebo si vyhovujeme. Budeme spolu bývať na nejaký čas. A budeme mať spolu zónu komfortu. Čiže také vzťahy, ktoré sú nie z lásky, ale z vypočítavosti. Keď si dnes kladieme otázku, že prečo toľko mladých hľadá lásku a nenachádza, vychádza to naozaj z toho, že chýba nám hlboký vzťah s Bohom. Je málo duchovných povolaní. Ako by človek mal, chcel sa zavrieť do komfortu. Dajte mi pokoj, mne je dobre. Nechcem žiaden vzťah, ktorý bol záväzný. Nechcem. Ani s Bohom. Teraz mi to vyhovuje. Ako by človek nevedel prekočiť vlastnú zónu komfortu. Vieme o tom, že to je problém krajín, je konzumizmus zakorenený v ľudských srdciach. Tam je málo
duchovných povolaní, lebo je tam konzumizmus. Čiže človek stráca zónu intimity a prerastá do zóny komfortu. Lenže, čo sa ďalej deje? Keď máme špiritualitu muža a ženy a máme ju objaviť vo vzájomnom vzťahu, tak je to sústavné hľadanie. Niekto možno 15-20 rokov hľadá vzťah. Už mohol mať 5 detí a furt nič nenašiel. Koľký mladí hľadajú stále ten vzťah a stále neprišiel. Akoby celoživotné hľadanie toho, čo nejde. A kedy už príde? Keby mal človek životnosť aspoň 1000 rokov, tak by možno stihol niečo. Ne? Ale na život je kratší. Keď človek si rozdelí na percentá, tak si povie, že no, 20%, 30% už mám za sebou, mám 50 rokov o 2 mesiace. To znamená, že už čoskoro tiež bude dosť percent za sebou. Si kladiem otázku, že kde je tá moja plodnosť? Či máme strach žiť plodnosť v prítomnosti? Stále hľadáme niečo, čo nás naplní a furt sa cítime nenaplnení? Čo je toto duchovné povolanie? Základom povolanie duchovné otcovstvo a duchovné materstvo. Nedávno mi položil jeden predstavený z kňazského seminára, že čo by som ako zadefinoval alebo tak navrhol, ako hľadať dnes duchovné povolanie mladom človeku. Myslím si, že jedine cez dar plodnosti. Aby chlapec pochopil, že má byť otcom. Pretože dnes budovanie vzťahov, ktorý je cez sexualitu nastavený, pretože je taký, teraz je trend všade o tomto, Jan Pavel II. Nám tak nádherne ukázal, čo znamená duchovná plodnosť muža a ženy. Že dievča môže byť materstvom už teraz žiť. Nemusí čakať do svadby, kedy už budem konečne tou začepenou. Vy ty môžeš kedykoľvek byť matkou. Úprimnou, čistou, milúcou ženou. Netreba sa báť dávať z lásky. Netreba sa báť i za tým. Veď život čo chvíľa končí a nám ujde pomedzi prsty. V sústavnom nejakom čakaní a s takým smedom a s pocitom, že ma život sklamal. A prečo? Už ťa rok sklamal, už 2 roky, 3 roky. Ja myslím si, že láska je niečo viac ako iba čakanie na sklamanie. Láska musí byť viac. To je aktuálna plodnosť. Čo by malo byť potom cieľom manželstva, vzťahu ako muža a ženy? Prečo by mal chlapec túžiť po dievčati? A 15 rokov 20 hľada to dievča nemôže nájsť. A stále žije s tým, že mám povolanie do manželstva. Dievča to isté. Stále hľada roky a roky žije s tým, že mám povolanie do manželstva. Ale furt to neprišlo. Stále to žijeme. Stále to nejde. A toľko dievčat krásnych okolo je. A furt to nenašiel. Tak koho odhľadá nejakú lesnú vilu? V mesačných šatách oblečená. Nie, jak sa to... Tak nie? Mesačný svit. Áno, oblečená do mesačného svitu. Áno. Nie, to lesné víly sú takto. Hej? Keď zasvieti mesiac, tak vtedy tancujú. Áno. A stále ju nenašiel. Stále ju hľadá a stále nenašiel a už mu toho aj neostáva, aby mohol nájsť. Tak sa pýtam, že kde je naša plodnosť? Čo s tým urobiť? Čo by sme mali urobiť s tým, keď človek zistil, že stále nič sa nedieje? Ja vás pozývam ako spoločenstvo, vás pozývam k láske. K láske možno
iných predstav. Pretože človek mieni, Pán Boh mení. Nie? Je to tak? Niekedy Pán Boh mení a človek mení. Nie? Aj tak býva. Keď sa stalo niečo, zrazu treba hasiť, lebo tam bol hriech. To Boh nechcel. On len dopúšťa naše slabosti. Ale určite by bolo dobre uvažovať nad tým, že čo znamená môj život pre tento svet. Nebáť sa darovať všetko. Nebáť sa podať, Pane Bože, keď Ty chceš, tak aj motika vystrelí a ja sa Ti nechávam, aby si ma viedol, kamkoľvek pôjdeš. Prosím vás, nevytvorme si nejakú umelú predstavu o svojom živote. Buďme ľuďmi nekomfortu a ľudia plní sebaúcty v zóne intimity. Lebo zóna intimity ti pomáha žiť s Bohom. Keď človek stratí zónu intimity, on akoby nemal seba. Akoby stratil seba. To najintimnejšie, čo môžeš zažiť ty, je práve Boh. Je v tvojom srdci a buduje tvoju úctu a seba dôveru. Skúsme objaviť v sebe to povolanie k tej plnej, úprimnej láske. Keby, dáme tomu, chlán cíti stále, že ma Boh volá a stále nenašiel tú volavku, ktorú hľadal, prečo nedokáže na to odpovedať? Tá špiritualita muža je predsa duchovná plodnosť. Zrieknúť sa toho, že nebudem žiť intimne, to je problém. So ženou mať intimný vzťah, to je taký problém, nechať sa toho. Už 20 rokov čakáš a žiješ čisto. Myslíš, že to nedokážeš, že 20 rokov vydržať? Akurát sa zmení to, že už nebudeš sa trápiť, že niečo iznitne a budeš tešiť, že si otcom. To je pekné, nie? Len otázka je, či sa niekedy nekláňame telu. A si myslíš, že to musím dosiahnuť. Nemusíš. Ja som tiež panic, žijem čisto. A rozprávam o láske, o sexe, všetko, čo treba. To Boh nám nezbaví sexu, on nám ho dá. Plnej, čistej miere. Čiže duchovné povolanie, to nie je o tom, si prečítajte knihu Eros a mystika. Sa dozviete, že veľkí svetci rozpali eroticky. Lebo nevedeli ináč vyjadriť myšlienku a práve cez túto erotiku, priťažlivosť muža a ženy, niečo dané, Boh nám dal. Keď Boh vymyslel človeka, tá sexualita to nie je telesnosť. To my vidíme a vnímame navonok, telesnosť. My musíme vidieť duchovný význam materstva, tej mužnosti. Navonok ten tvár ti hovorí tvojim očiam. A za tým musí byť posolstvo. Čiže Boh ti ponúka telesnosť, aby si mohol hĺbšie meditovať jeho lásku. Preto je dôležité veriť viac Bohu, že On ti všetko dá a ti vynahradí. Nevždy človek býva šťastný, keď ide umelo do vecí. A on mu to aj vymstí, keď stále a stále sa nechce vzdať svojich plánov a svojich predstav. Preto ja neviem žiť inač plodnosť ako podľa Božej vôle. Čiže by ste chceli plodnosť bez Boha žiť? Chceli by ste bez požehnania mať nejaký vzťah? Tak prosme za seba navzájom. Si pomáhajme, aby sme dokázali vykročiť a uveriť, že Boh ťa má rád, taký, aký si. A nemusíš sa nejak blokovať a žiť s pocitom, že môj život nebol naplnený. Lebo sa nenaplnil podľa mojich predstav.
Vy ešte neviete, čo Boh s vami mieni. Možno nám treba nanovo vnímať povolanie duchovné. Lebo ja nemôžem vnímať povolanie k manželstvu bez duchovného povolania. To sú absolútne prepojené veci. Duchovné povolanie môže byť naplnené aj v materstve a otcovstve. Fyzicky. A to tiež duchovné povolanie k manželstvu. Čiže my potrebujeme vnímať duchovné povolanie ako životné povolanie k láske. Preto nemôžeš mať vzťah bez lásky. Nemôžeš mať vzťah bez Boha. Preto by bolo dobre, keby sme viac sa modlili a viac prežívali vzťah s Bohom. On sám by z nás vykresal nádherných ľudí, ktorý Boh posiel ako poslov lásky tohto sveta. Čo to vlastne je čakanie? Čakanie je dôvera, že Boh je s nami. Je dôvera, že On môže všetko. A že keď nám dáva v slobodnej, v čistej láske ľudí do vzťahov, to preto, aby sme mu ďakovali. Ja myslím, že dnes veľmi mladí dokážu žiť krásne, čisté vzťahy. Sú obrovským darom, nesmierne si to vážim. Vidím krásne priateľstva, ktoré žijú už celé roky a sú nádherní. Prečo tie priateľstva nežiť ďalej v plodnosti lásky? Prečo nemať takú nejakú slobodu pre vzťahy? Urobiť nejaké rozhodnutie vo svojom živote. Lebo láska je voľba. A vernosť voľbe. Hľadajme spôsob zasveteného života. Vytvorme spoločenstva nového štýlu. Veď to robíte stále. My sme raz tak sme boli s mladými, tak sme mali poradu. A vo mne roky niečo zrelo. A raz som bol chorý. A keď som bol chorý, som musel byť v posteli. Viete, ako to býva, nie? Tak som mal čas. Tak som celú noc písal. Ráno do 6 som skončil a som napísal takú regulu o zasvetenom živote. Dal som mu čítať arcibiskupovi. Si pozrieš, čo si o tom myslí. Páčilo sa mu to. Je to perfektné. Pozrel to právnik. Tiež super, začnite to žiť. Tak som prišiel mladým, hovorím, mám regulu. A že to by bolo tak zasvetenie na jeden rok, ktoré môžeš obnoviť a nemusíš po roku. Oni si prečítali, no my to už žijeme. No, my to už žijeme, už dávno to žijeme. Preto povolanie k láske je duchovné povolanie. Skúsme nad tým uvažovať, čo znamená duchovné povolanie. Si založite rodinky. Aká bude vaša láska, taká bude budúcnosť sveta. Všetkých rodín. Aká bude vaša láska. Spiritualita muža a ženy je niečo, čo nám Boh dal ako hlboké povolanie. My to budeme objaviť v duchovnej dimenzii. Ináč nebudeme vedieť milovať.